Vypálen buď pán Liehus Spiritus. Keďže veľkopičné sviatky sa k nám približujú rýchlosťou smediaceho utekajúceho do krčmy, prišiel čas predstaviť si nový drink, ktorý sa pije práve v toto obdobie. Pije sa na počesť vypálenia a umúčenia nášho pána Liehusa Spiritusa a naučili ma ho bratia v Čechách. Nech sa páči, krvavý záda. Na to, aby ste si mohli pripraviť krvavý záda, nepotrebujete nič zložité, iba dva maličké poháriky, pretože budeme nalievať 0,2, vodku a griotku. Do prvého štamprlíčka nalejeme 0,2 vodky a do druhého štamprlíčka nalejeme 0,2 griotečky. Tak, a teraz si vysvetlíme, prečo sa drink volá krvavý záda. Pretože základ pri krvavých zádach je otočiť si naopak tričko. A keď sme pripravení, môžeme sa pustiť do pitia. Chytíme si pohárik vodenky, nad neho si nainštalujeme pohárik griotky, tak aby sa nám dotýkali. A môžeme piť. Pretože najväčším umením pri tomto dringu je nezadrbať sa. No, do liehovej pečene. No a presne preto to sa drink volá krvavý záda. Ja. Pite v mene Božom.